Ideálnym stavom občana je vždy demokracia. No ja musím konštatovať, že v Slovenskej republike a v Európskej únii žijeme iba v ilúzii demokracie. Europe is the values of the Talmud, the Jewish sense of personal responsibility, of justice and of solidarity. Už v antickom Ríme filozofovia ako bol Sokrates, Platón alebo Aristoteles formulovali základné znaky demokracie, ktoré sa bohužiaľ pod ťarchou vlády Európskej únie absolútne rozpadli. Antickí filozofovia sa zhodli na tom, že sloboda, rovnosť a cnosť sú to, čo robí štát dobrým štátom, človeka dobrým človekom a vládu zodpovednú za svojich ľudí a ľudia zodpovední za volenie tejto vlády. Sloboda Európskej únii je podľa mňa na veľmi strmhlav padajúcej šmiklavke. Od pandémie sa to úplne zhoršilo a je to každým rokom horšie a horšie. Spomeňme si na obmedzovanie chodení z okresu do okresu. Týždeň začal v znamení otvárania obchodov a zjemňovania opatrení. Končiť by mohol pri radikálnom sprísnení. Ja osobne som prišiel na ústredný krízový štáb s návrhom, aby sme na obdobie veľkonočných sviatkov prijali opatrenie, ktoré už viaceré krajiny vo svete prijali, zákaz vychádzania. Tohoto, vyčleňovaní tých ľudí, ktorí sú chorí, dodržiavanie tej karantény. Áno, pýtam sa samozrejme aj na znovu zavedenie povinnej elektronickej karantény štátnej. Viete, ja teraz úplne úprimne poviem, že ja tak asi posledný týždeň, skoro už 2, sledujem, že vlastne tí ľudia, ktorí mňa kritizovali, bol som pre nich úplne ten najhorší pes, ktorý tu zatvára ľudí na Slovensku, chráni Slovensko pred tým, aby nám sem zvonku nejaká choroba prišla a obhajuje nejaké opatrenia Úradu verejného zdravotníctva a strašne ma linčovali, teda, že čo si to dovolujem, ako obmedzovať takto ľuďom slobodu, čo si to dovolujem, prikazovať nejaké rúška a podobne. Zrazu tí istí ľudia, keď sme si tú slobodu postupne dopriali, tak teraz hovoria, že to čo, ten Matovič aký nezodpovedný. Prečo nekontroluje každé na tých hraniciach, však my by sme to mali zaviesť, však nám sa to tu nejako rozmáha. Čiže trošku aj takým úsmevom to sledujem z boku, ale samozrejme Rozumiem. Sledujem si tie čísla a kým viem, že to Úrad verejného zdravotníctva má pod kontrolou, že tie prípady sú tzv. Zakuklené alebo identifikované, že vieme, kto je pôvodca tej nákazy, kým viem, že tie nákazy alebo tie nové prípady sú de facto všetky zo zahraničia privlečené a že zatiaľ tu nemáme nejaké to komunitné šírenie, tak dotedy som síce ostražitý, ale pokojný. Spomeňme si na názory, že čeličky by mali byť povinné. Kvôli tomu, aby sme tie záujmy, ktoré táto republika má, dokázali zabezpečiť, tak by sme mali zaistiť očkovanie v čo najvyššej miere. A áno, som ja osobne presvedčený o tom, že v niektorých konkrétnych či už vekových skupinách alebo nejakých pracovných skupinách by sme mohli uvažovať aj o povinnom očkovaní. No a v ktorých skupinách? Tak počúvam odborníkov, ktorí hovoria, že napríklad seniori by mali byť zaočkovaní možno nad 65, nad 70 rokov. Vidím, že v niektorých krajinách sa povinne budú očkovať zdravotnícky personál, aby bola zabezpečená. Aj v Moskve inak? Tak aj v Moskve a pritom u nás je to taká veľká zhoda, že antivaxeri do veľkej miery sú rusofilní ľudia a vidia, že v Moskve je povinné očkovanie, ale to už neprichádza. My to máme vyriešené, pani redaktorka, my naozaj máme aj v zákone napísané, že môžeme trvať pri niektorých konkrétnych situáciách s povinným očkovaním. Doteraz to tak bolo, mimochodom málo ľudí to vie, ale keď chodievali vojaci do operácií do zahraničia, tak dostali sadu vakcín povinne. A nikto to nespochybňoval. Viete, normálne to fungovalo. Máte nejakú, prepáčte, že vás prerušujem, ale máte nejakú štatistiku, ale nejaký prehľad, prieskum, že koľko vlastne vojakov je zaočkovaných? Lebo keď sme tu mali ministra Lengvarského, on hovoril, že to číslo 30% zdravotníkov, ktorí sa nechcú dať zaočkovať, je celkom presné podľa tých odhadov. Čiže máte podobné číslo? No my môžem povedať, že každý deň narastá tá vakcinácia. Máme ešte dosť žiadateľov o zaočkovanie, ale v súčasnosti máme z 21 000 ľudí v rezorte civilov a vojakov, ktorí pôsobia v rezorte obrany dokopy, tak máme zaočkovaných niekde okolo odhadom možno okolo 12 000, 13 000 ľudí. To znamená niečo nad 50% určité. Potom tu máme voľby. Občania si volia svojich zástupcov v priamých, rovných, tajných, slobodných voľbách. No bohužiaľ my v Európskej únii sme v pozícii,
kedysi svojich zástupcov nielen nevolíme priamo, ale už vôbec nie slobodne. O tom hovorí najnovšia správa zo Spojených štátov, ktorá sa volá Dokumenty európskej cenzúry. Tento strategický dokument má 165 strán a nájdete v ňom neskutočne veľké množstvo dôkazov o zasahovaní Európskej únie do volieb v národných, samostatných, ešte dúfame, slobodných štátoch. Spomínajú sa tu krajiny, ako je Slovensko v roku 2023, Rumunsko v roku 2024, takisto napríklad Francúzsko, ale dokonca aj Veľká Británia. Ja vám tu robím nejaký strih, kde vám zareagujem konkrétne na ten dokument. Toto je správa o hrozbe cenzúry zo zahraničia, časť 2, ktorú vydala snemovňa reprezentantov, čo je dolná komora amerického parlamentu. A to vo 3. februára 2026, čiže bolo to pred necelými 10 dňami. V podstate táto správa začína o tom, že Európska únia sa už takmer 10 rokov, to je od roku 2015, snaží vytvoriť čo najpremyslenejšiu a najkonkrétnejšiu, najrafinovanejšiu sieť cenzúry, ktorá zasahuje či už do práv európskych občanov, ale aj do práv amerických občanov. V tejto správe, ktorá je samozrejme po anglicky, ja sa vám tu budem snažiť zhruba prekladať, v podstate sa dozviete zaujímavé veci. Napríklad, jednou z tých vecí je, že internetové fórum, ktoré bolo založené v roku 2015, teda tá úplne prvá organizácia, založila ju Európska komisia, bola medzi prvými, ktoré mali vlastne záujem o takúto cenzúru. No a oni v roku 2023 to posunuli na ďalší level a publikovali tzv. Príručku pre technologické spoločnosti, najmä teda sociálnej siete, ako majú moderovať tzv. Nezákonný obsah. Nezákonný obsah sa asi pýtate, že čo je. No to je veľmi zaujímavé, lebo je to podobné ako s extrémizmom. Nikto nevie úplne, každý si myslí, že na to prišiel, realita vždycky záleží od politických reprezentantov. A tu vidíte, že v takejto nejakej nenásilnej reči, ktorá mala byť cenzurovaná, bola napríklad populistická retorika, antieurópsky obsah, antielitistický obsah, politická satyra, antiimigrantské a islamofóbny obsah, čiže anti-LGBT obsah a dokonca meme, čiže nejaké vtipné obrázky. A toto internetové fórum v podstate malo za cieľ reprezentovať európsku vládu, ktorá bude tlačiť následne na technologické spoločnosti a zároveň bude spolupracovať s mimovládnymi sektormi. A mimovládny sektor je v tomto prípade veľmi kľúčový, pretože to sú presne všetky tie organizácie, ktoré bojujú proti hoaxom, ktoré bojujú proti dezinformáciám, ale pritom ich sami šíria, že David Puchovský alebo Martin Hodas. To sú ľudia, ktorí v podstate zarábajú na tom, že potláčajú vašu slobodu prejavu. Ja osobne takýmito ľuďmi budem navždy pohrdať. Pre mňa sú to ľudia, ktorí zrádzajú vlastný národ, ktorí zrádzajú vlastnú podstatu, ktorí zrádzajú demokraciu. Ak by som si mala vybrať, voči komu chcem bojovať do konca svojho života, tak by to boli práve títo ľudia. Lebo oni sú nechutní. Oni si neuvedomujú, že nerobia nič dobré, nerobia nič pozitívne, iba v podstate sú takou pravou rukou vládnej moci. Sú taká moderná EŠTB. A medzi týmito rôznymi príručkami samozrejme sa vyskytovali aj nejaké maily a mailové komunikácie, ktoré si vymieniali európski komisári a európski byrokrati s tými technologickými spoločnosťami, čiže s Facebookom, s Instagramom, teda respektíve s Metou, s YouTubeom, s Twitterom a tak ďalej.
A tu vidíte, že v podstate sa tu píše napríklad v tomto konkrétnom maili, mená sú samozrejme začiarknuté, lebo nedaj Bože by sme sa dozvedeli, kto za to môže. Sa tu píše, že v podstate ak sa nenájde tzv. Konsenzus, takže dotlačia a prinútia tých ostatných ľudí, aby vlastne súhlasili s touto európskou cenzúrou. A tu sa píše, že v podstate nemajú na výber. Či chcú alebo nechcú, musia to tie technologické firmy jednoducho v EÚ cenzurovať. A preto sa stáva, že keď si dáte VPN napríklad, tak sa vám zobrazú na internete úplne iné veci ako človeku, ktorý nemá to VPN. A potom sa môže stať, že v podstate tu máme dva paralelné svety. Ľudí, ktorí sú viac informovaní a ľudí, ktorí sú menej informovaní. Práve túto stenu, práve túto bariéru vytvárajú ľudia skrz mimovládne organizácie, ktorí vás chcú presvedčiť o tom, že neverte tomuto, lebo toto je hoax. Vy sa opýtate prečo? Lebo je to hoax. Vy poviete, to nie je argument. Ty si xenofóbny, antisemitický, rasistický a homofóbny. No a potom tu v podstate máme takú základnú vetu, že Európska komisia úspešne zatlačila na veľké sociálne siete, aby menili svoje pravidlá moderovania obsahu na celom svete a tak priamo uberali Američanom ich právo na online prejavy. Máte tu spomenutý tzv. DSA, to je Digital Service Act, to je akt o digitálnych službách, ktorý je v podstate podkladom na celú túto cenzúru. Za mňa je to niečo odporné. Ide to proti všetkému normálnemu a demokratickému v krajine. Ťažko sa to vysvetľuje, pokiaľ nemáte možno tie hĺbšie vedomosti o tom, ako funguje EÚ, alebo o tom, čo sa tam píše. V podstate sú to samé drísty, hlúposti. Samozrejme, nič nie je čierno-biele, nájdete tam aj veci, ktoré sú v pohode, ale to je možno tak 10%. Zvyšok je naozaj zameranie na potláčanie vašich práv, slobody prejavu a tak ďalej. No, potom tu máte napísané, že počas pandémie covidu sa starší európski komisári oficiálne tlačili na platformy, aby menili svoje moderovanie obsahu a ten obsah, ktorý púšťajú vlastne globálne po svete, aby tak ustálili nejaký ten základný narratív o včeličkách a o samotnom víruse. V podstate tento tlak a táto cenzúra mala súhlas Uršuly von der Leyen a viceprezidentky Věry Jourovej, to je mimochodom z Česka, a pani komisárka. Rovnako sa pýtali platform, ako to plánujú robiť, aby ich tie platformy informovali. A máte tu ďalší mail, ktorý sa znova týka včeličiek, kde vlastne hovoria o tom, ako musia promovať tieto včeličky, ako musia ľudí presviedčiť, ako ich majú klamať, ako majú mazať príspevky alebo videá, ktoré kritizujú včeličky, ktoré kritizujú tie dominantné naratívy, majú ich nejakým spôsobom očierňovať a tak ďalej. A to sa deje doteraz. Vidíte to napríklad v prípade Petra Kotlára, ktorý momentálne čelí obvineniu z šírenia poplašnej správy. Pritom tuto máte jasný dôkaz toho, že Európska komisia mala jasný plán na to, ako týchto ľudí jednoducho odstrániť, ako ich očierniť, ako z nich urobiť úplných debilov. A bohužiaľ sa to podľa mňa aj úspešne podarilo, minimálne na Slovensku ľudia sú stále proste zblbnutí. No a máte tu nejakú oficiálnu agendu, ktorá sa mala vlastne riešiť, no a v prvom rade to boli včeličky a v druhom rade to bola vojna na Ukrajine. Vidíte tu, že A a B, toto sú dve témy, ktoré sú pre Európsku úniu extrémne podstatné a na týchto témach majú eminentný záujem, aby bola čo najväčšia cenzúra, čo najväčšie tabu, aby boli ľudia čo najviac ostrakizovaní, súdení alebo hocičo iné, aby v podstate nebol ohrozený establishment, aby neboli ohrozené elity, aby nebola ohrozená samotná Európska komisia, ktorá je samozrejme není volená priamo, hej. Je iba delegovaná skrz nejaký Európsky parlament, ale je to proste zase iba hra za slovíčkami. Čiže za mňa Európska komisia nie je reálne demokratický orgán. Je to iba byrokratický nonsens. Píše sa tu inak veľmi veľa zaujímavých vecí, ale aj o voľbách v Rumunsku. A toto vám chcem určite
ukázať, pretože táto správa jasne pojednáva o tom, že Európska únia zasahovala do volieb v Rumunsku v máji 2025 a že vnútorné dokumenty TikToku a komunikácia s Európskou komisiou a rumunskými autoritami podkopáva naratív toho, že Rusi zasahovali do volieb. A teda tento americký dokument vám preukazuje, že sa nič také nestalo, že na to neexistujú reálne dôkazy, ale existujú výrazné dôkazy toho, že práve Európska únia zasahovala do volieb v Rumunsku. Toto je inak strašne dôležité, je to strana 116 v tom dokumente, ja vám to odporúčam prečítať si. Píše sa tu celá situácia, čo sa vlastne stalo, ale myslím si, že tí, čo sledujete denne, viete, že bol Georgesko, ak to dobre vyslovujem, bol obvinený zo spoluprácou s Ruskom a následne ústavný súd v Rumunsku vlastne zrušil legitímne výsledky volieb a dosadil tam svojho kandidáta. Čiže to bol úplne Rumunsko je babková vláda, to nie je reálne demokratická vláda. A oni to teda hodili vtedy na Rusko, že za to môže Rusko a Amerika teraz povedala, že nie, môže za to EÚ. Toto je veľmi dôležité. A ešte samozrejme je potrebné povedať, že Európska únia momentálne vo veľkom pokutuje tieto technologické firmy. Hlavne teda X-ko a Elona Muska, pretože Elon Musk je jeden z tých ľudí, ktorý v podstate odhalil všetky tieto veci, ktorý sprístupnil tie e-maily medzi Európskou komisiou a Twitterom, ktorý je naozaj takým tým, by som povedala, že odvážnym technologickým gigantom v tomto smere. A Európska komisia samozrejme ho za to pokutuje, tu máte, že vo výške 120 miliónov eur podľa zákona o digitálnych službách. A oni sa tu odvolávajú na nejaké modré fajky, ktoré sú že vraj zavádzajúce. Zaujímavé, lebo na Instagrame im to nevadí, že si ľudia môžu kupovať modré fajky. Úplný dvojitý meter. Nedostatočná transparentnosť, repozitára reklam spoločnosti. Pritom myslím si, že X je asi najtransparentnejšia sociálna sieť všeobecne. Naozaj viete sa tam dostať aj k prístupovým kódom. Ja nie som nejaký informatik, ale viem, že sa to dá. Viete ľahko komunikovať s tou sociálnou sieťou. Myslím si, že naozaj je tam čo najväčšia voľnosť informácií, takže toto je proste zás iba ďalší bullshit. Toto majú že vraj nejaké neposkytnutie výskumníkom prístupu, tak zoberte si, že keď Elon Musk vie, že Európska komisia chce cenzurovať obsah a potom Európska komisia príde a povie Elonovi Muskovi, že dajte mi prístup k vašim dokumentom a dajte mi prístup ku všetkému, tak je asi logické, že Elon Musk povie, že nie, nedám vám to. Bo je to proste jeho právo, môže, nemusí vám proste udeliť prístup k tým dokumentom, on nie je povinný reálne sa prispôsobovať nejakej Európskej komisii, podľa mňa je to úplný blud. A tak ho teda pokutovali 120 miliónov eur. A je dôležité podotknúť, že momentálne Európska únia zarába z pokut na americké technologické spoločnosti viac ako z daní všetkých verejných európskych tech firiem. V roku 2024 EÚ pokutovala americké technologické spoločnosti sumou 3,8 miliardy eur. Medzi tým verejné internetové tech spoločnosti v rámci EÚ európske zaplatili len 3,2 miliardy na daní z príjmu. A tu vidíte vlastne ten nejaký graf, kde vidíte, že v podstate Európska komisia proste pokutuje sociálne siete, pokutuje americké spoločnosti a na základe toho vytvára svoj budget. Čiže samozrejme, že to vadí Spojeným štátom a Spojené štáty na to reagovali práve takýmto podľa mňa bombastickým spôsobom, ktorý nám má otvoriť oči ako občanom. A ja vám poviem tak, ak počujete u niektorého politika, a to je úplne jedno, z ktorej strany ten človek je, či to je Smer, PS, Republika, úplne jedno, ak počujete slova ako treba bojovať proti nenávisť, treba bojovať proti hoaxom, hrajú to na emócie, mne sa vyhrážal ten a ten, mne píšu také a také správy a toto má byť podklad na obmedzenie, masívne obmedzenie každého jedného z nás, tak ten človek si nezaslúži váš hlas. A už vonkoncom si nezaslúži sedieť v EU parlamente a poberať tisíce eur mesačne z vašich daní, na ktoré vy tvrdo pracujete a odvádzate pre štát, ktorý má robiť pre vás. Pre mňa je to veľký red flag. Ja keď počujem niekoho, ako je Ostrihoňová
Puchovský alebo ďalší ľudia z PSK hovoriť o tom, že my musíme bojovať proti online nenávisti. Môj mozog už automaticky vie, za čo títo ľudia bojujú reálne, aké sú ich ciele a že to nie je nič dobré a nič prospešné pre vás. Podstatou, čo nám chce dokument preukázať je, že Európska únia potláča práva svojich občanov. Ja viem, nie je to asi nejaká prieborná myšlienka alebo informácia, no myslím si, že to je taká najkonkrétnejšia a najkoherentnejšia správa, akú som na tematiku cenzúry, antidemokratických praktík hocikedy čítala. Ono, viete, platí pravidlo, že najlepšie sa kritizujú ľudia, ktorí robia to isté. V tomto prípade tu máme vojnu titánov, alebo skôr Dávida a Goliáša, ktorí sa medzi sebou dohadujú o tom, kto viac alebo menej cenzuruje svojich občanov. Aj keď my veľmi dobre vieme, že síce Spojené štáty vyčítajú Európskej únii cenzúru, to isté sa deje aj v Spojených štátoch, napríklad s tematikou antisemitizmu alebo momentálne antisionizmu, ktorý je tam obrovská téma. My už sme na Slovensku v tom pokročilom štádiu, kedy samozrejme ľudí zatvárame do basy za to, keď majú antisionistické názory. Pre nás je to už, tak povediac, dennodenný chleba s maslom, bohužiaľ. Ale v Amerike je to momentálne naozaj veľká debata, pretože sa snažia pretláčať zákony podobné našim a je veľmi zaujímavé sledovať reakciu americkej verejnosti na tieto skutočne absurdné zákony. To, čo v tej správe nájdete, je samozrejme aj príručka pre sociálne siete, ako je bol TikTok, Instagram, YouTube, Facebook na tzv. Moderovanie obsahu. Moderovanie obsahu v podstate nie je nič iné, iba politická kontrola nad verejnou debatou. Je to taká neviditeľná ruka, ktorá siaha a vyberá z verejnosti ľudí, ktorí buď pretlačí, pretože chcú, aby tento človek bol populárny, a to je prípad väčšiny našich slovenských influencerov, ktorí majú veľké čísla, pritom sú to absolútne nuly, pri najlepšom sú to úchyly alebo nejaké ľahké devy, prípadne poplatní, skemery a podvodníci. Potom táto neviditeľná ruka zasiahne v iných prípadoch, keď potlačí niekoho, kto vám skutočne prináša pravdu, kto vám hovorí informácie, ktoré sa inde nedočítate a ktorý sa vás snaží vzdelávať, edukovať a otvárať vám oči.